Len si tak kráčate, kráčate a zrazu... Brr! What the fuck? Mačka! Bam! Čaute, Diego, vedete pri ďalšom random vlogu. Práve teraz som došiel domov. Ja viem, že mi asi neveríte, že to buchnutie dverí bolo až tak autentické. No vlastne nebolo, ja som buchol iba tak. Ale pred chvíľkou som došiel domov a konečne sa zložím, mám času, konečne mám na sebe tepláky, ježiš, tak sa z toho teším, lebo dneska som bol pol dňa formálne oblečený. Skôr ak mám politickom ideu, ale mal som iba košielku, lebo som bol na natáčaní v Jojke dneska ako host inkognito. Prijal som to preto, že som tam mohol sedieť pol hodinu ticho vlastne a potom som povedal pár vied a bol koniec, takže som sa nemal ako strápniť, preto som to vlastne zobral. Ale to je super, že som tam bol, lebo som nabral nové kontakty do talk show, čo mi pripomína, že dneska som natáčal ďalší diel, mal som špeciálneho hostia, pretože to je človek, s ktorým som ja bol vlastne na živej talk show prvýkrát v živote. Vtedy to bola taká moja premiéra vystúpenia pred živým javiskom a spovedania sa samého o sebe a bol to Honza Dedek. Takže dneska sme spolu natočili diel, ktorý bol podľa mňa eňoňuňo tutti frutti, takže sa z neho teším. A vyjde niekedy cez týždeň, dúfam, alebo cez víkend by mal vyjsť, tento víkend, ak sa mi to podarí. Ja myslím si, že sa mi to podarí, takže new talk show. A inak ironicky, zajtra točím ďalší diel, proste mesiac a pol prestávka alebo koľko. Nič, a teraz sa mi podarilo konečne to rozbehnúť, takže dúfam, že to tak vydrží. Pár telefónnych čísel nových som si zobral, tak dúfam, že to hostia príjmu a bude to fajn. Fakt, s Honzom to bola sranda, lebo on je ako profík, on je ako talk show moderátor už dlho. Tak sa tu tak uvoľnil, kecali sme spolu, joky, všetko padlo jak malo. Mám z toho dobrý pocit. Teraz som vlastne bol u deda podpísať mu jednu knihu na otočku, som mu to slúbil, tak som sa bol zastaviť, že nejakú slečnú stretol, ktorá má brata, ktorá ma pozná. Tak ho pozdravujem, ak pozerá dokonca toto video a deno mu poslal knižku, tak to je super. A okrem toho dneska už má natáčanie s Osmusom, napapať sa a chill. Čo mi pripomína, že vám rovno môžem ukázať moje jedlo? A aký som národňar. Na obed som mal brinzové pyrohy. Zrovna keď točím random vlog mi to vyšlo, ale to je super. Inak pozrite sa hore, sa mi to začína chopiť. Tamto je na cvičenie. Tamto je protein slash gainer slash shit slash shit. Kľudne, tí čo cvičíte aktívne a máte potrebu sa vyjadriť k tomu, že berem niečo zlé alebo mal by som zdať niečo iné. Nesypem. Som načúral, aj som pekne načúral, ale iba proteín mám vlastne ku cvičeniu a snažím sa dobre papať. Čo je na mne vidieť, že už nejsem zle živený, akože niečo tam je, videli ste vlog, že je tam pupek, ale dúfam, že doma to akože z gogiča bude korbiča, viete, akože krva, že moja. No a okrem toho teda je tam až školská taška z videa, ktoré ste videli a mám tam dve ochutnávky pripravené, taliansku a nemeckú. Tak napíšte, ktorú by ste chceli vidieť skorej. Ja už som sa raz v nemeckej skoro dostal, ale musel som vrátiť preč lederhose. To sú tie kožené kaťata s trakmi, tie tam hrozne chcem mať. Musel som ich vrátiť kamarátovi, tak som to nakoniec nenatočil. Lebo som, mal som ich doma síce týždeň a pol, ale nedokopal som sa k tomu, lebo vtedy boli úplne iné veci. A nebol som v takom rozpoložení točiť zrovna ochutnávku. Ale medzi tým sme natočili so Selassiem a myslím, že je čas túto sériu tiež obnoviť jak talk show. Proste to je môj sen, aby tie videá vychádzali často a aby som si fakt vyhradil čas byť doma a robiť YouTube ako YouTube, nechodiť na stredka okolo toho, alebo dneska som bol teda v telke. Ale fakt moja priorita teraz, preto aj ruším spolupráce, ak niekomu som odpísal negatívne na e-mail ohľadom spolupráce, tak je to kvôli tomu, že fakt najdôležitejšie pre mňa teraz je robiť proste videá aktívne a robiť ich dobre. Čo sa týka aj série SimCity, inak na to budem odpovedať v dnešnom videu, ktoré dúfam, že vyjde. Striham, bolo to video, kde ste mi vydávali za úlohu, čo mám urobiť. Som napísal na Facebook status, ktorý som vymazal. Malo to byť po 5 minútach, vymazal som ho po 12, ale vlastne vy ste rozhodovali o tom, čo budem dneska robiť. Tak som zdravý, že ak to vidie, keď to bude zostrihané, zatiaľ tam je naodená taká polovička. A tak, snažím sa rozbehnúť, dúfam, že to je vidieť, blíži sa leto, to bude super, v lete toho vychádza viac a ku koncu roka to je zase najviac kreatívne, že ak ste videli november a september, to boli silné mesiace. No, tak teším sa na to, no. Neviem, prečo si škrabem nohu, no. Chill. A vlastne posledná vec, ktorú by som v tomto vlogu chcel ešte spomenúť je, že už mám doma prvé vytlačky českých kníh. Už som vlastne vedel preč, ale pozrite, je to tam. Gogo už kluk z netu, je to vonku. Len aby ste vedeli link, keby ste si chceli objednať knihu, máte v popise. Tieto musím podpísať a poslať ďalej, pretože som už slúbil vlastne Jilgiku, že dostanú podpísané kusy, tak aj tam idú. Potom mám aj pár prekamarátov, slúbil som Jirkovi a Gamerovi, že im pošlem české verzie. Lebo do slovensky som im dal také kompromitujúce venovanie a oni sa urazili, že ty už napíšeš knihu a robíš si z nás srandu? To venovanie má byť seriózne. Tak boli takí z toho sklamaní, ale tak do českej vám dám seriózne, sľubujem. Tak to im pošlem a teším ma, že už sú vonku aj české. Bude vychádzať video, kde budem dramaticky prečítať svoju knihu v češtine.
Víte, konceptov je teraz dosť. Dosť sa na to teším, lebo dosť som to povedal dvakrát v jednej vete za sebou. Musím sa naučiť používať slovosled. No, teším sa na to, lebo je to debilné čítať sa v češtine. Neuvidíte na videu. OK, ak sa vám tento nadolok páčil, preskakujem jednej téme druhej. Víte, už sa mi motá jazyk, to preto, že som pol dňa nejedol a som hladný. Tak idem sa nájsť, vidíme sa na budúce. Čaute. Uážam.